No, je tu nedeľa, 16:30, 4:30, podvečer. Do štúdia Slobodného vysielača sa vám hlási Pavol Šedivý. Relácia bez cenzúry. O čom táto relácia bez cenzúry je? Pre nových poslucháčov relácia bez cenzúry je všetkých, ktorí sa neboja hovoriť o mafiánskych praktikách na Slovensku. Ako dobre viete, táto relácia je ako taký okrúhly stôl. A my si k tomuto stolu pozývame na telefón nejakých hostí, takže tak ako po iné nedele, tak dnes budeme volať našich hostí, aby sme sa s nimi porozprávali o tom, ako to na Slovensku chodí, kto za to môže, prečo sa máme tak, ako sa máme, kam odtekajú naše peniaze a o všelijakých iných praktikách, ktoré na Slovensku fungujú. Takže ideme točiť nášho prvého hostia. No a všetci vieme, že Slovenskom otriasa teraz zavádzacia kauza Váhostav, kde už sa pod našou vládnúcou stranou vládnúcou skupinou jednej strany teraz je stolička, no ale čo toto všetko zakrýva? Tu Váhostav, čo sa krýva široký, kto ešte všetko je v pozadí problémov, no v pozadí všetkých týchto machinácií, tak to sa spýtame nášho prvého hostia. Tým? Je Pavol Šedivý, relácia bez cenzúry. Vládko, počujeme sa? Pálko, nejak slabo ťa je počuť. Slabo ma je počuť zase opäť. Haló? No, ja ťa počujem veľmi dobre. No a ja ťa počujem nejak slabšie, tak musíš trošku... Pridám na hlase, nie je to lepšie? No, počujem, Pálko, ale slabúnko, počkaj, skúsim dať na druhé ucho, povedz niečo. Ty máš jedno ucho hluché. To je ešte horšie, tak idem na to ľavé. Na to ľavé, no. Dobre, Vládko, sme tu v relácii bez cenzúry. Ale čo sa to robí, kurva, takto slabonko? Ešte som ťa nepočul takto slabo hovoriť. Neviem, pridávam tu, čo sa dá. Haló? Ja teba počujem. Vládko, budem trošku neviem, kričať. Pálko, čo sa robí. Nevadí, rozoberáme tam otázku, ako vždy, o mafii. Vládko, čo nového ty máš pre nás? Vôbec sa nejak... Pálko, nemôžeš trošku hlasnejšie? Neviem, čo sa robí. Že rozoberáme tú situáciu o mafii, že čo je u teba nového v oblasti Dobre, Pálko, tak to som porozumel, Váhostav, dobre, takže začnem nejak hovoriť, lebo som sa na ten Váhostav nejak trošku pripravil. V prvom rade, Pálko, ešte srdečne ťa pozdravujem, tvoj štáb poslucháčov Slobodného vysielača. V prvom rade treba si povedať základnú pointu, jak si ohľadom Váhostavu, kauza Váhostav. No, situácia je taká, že najvyššie kasty oligarchov a mafie z vrcholu pyramídy začínajú medzi sebou vojnu. No a samozrejme, najväčší nepriateľ je teraz Smer. Najväčší nepriateľ je tu Široký, samozrejme, lebo dovtedy, vieš, to bolo asi v poriadku, podľa nich robotníkom sa vyplácalo, nič tu nekrachovalo, no a potom zrazu došiel nejaký zlý Váhostav, samozrejme, to sú lumpy. Ale tu si treba, keď už sa hovorí A, treba tu hovoriť aj B. A ja som si pripravil niekoľko veľmi závažných dokumentov, ale nie od nejakých Hejrub, Jano Palos ulice, ale to sú dokumenty, napríklad autentický dokument vo forme otvoreného listu, ktorý Robert Fico dostal 15. februára 2005 a jeho odosielateľ bol inžinier František Sighart, bývalý námestník generálneho riaditeľa Slovenskej záručnej a rozvojovej banky. Vieš, lebo teraz táto banka je sa v obraze. Opozícia vyčíta Smeru, že cez túto banku chcú okrádať národa.
ja neviem, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže bude tu zaujímavé porovnanie a potom, Pálko, budem citovať z obsiahleho dokumentu, tiež nie žiadneho takého héru Jana Pala, je z novembra 2003 a pod ním je podpísaný vtedajší guvernér Eximbanky, docent RNDR Ing. Ľubomír Šlahor, CSCMBA, ktorý už vtedy prišiel na Slovensko, bol vyžiadaný zo Švajčiarska, je to emigrant, ale Pálko, keď má emigrant veľmi dobré meno a referencie v švajčiarskom bankovníctve, to znamená, že musí byť nielen múdry, ale musí mať aj trošku mimo toho odborných vlastností, musí mať aj trošku aj také ľudské vlastnosti. Skôr ako začnem, som asi pred 10 minútami zachytil na Aktuálne SK, no že v roku 2040 už budú problémy s vyplácaním dôchodku. No a, Pálko, treba si povedať jedno. To už teraz. Položiť otázku všetkým tým arcizločincom a arcizlodejom z vysokej politiky, z ponovembrových vlád a parlamentov, ktorí umožnili, alebo cez zákony umožnili, aby sa tu vykradli desiatky a desiatky a desiatky miliard korún, ktoré boli určené na dôchodkovú sféru, sociálnu sféru. A tieto miliardy totiž majú konkrétni ľudia. No a žiaľ Bohu, vyzerá to tak, že buď potom budú nejak tí dôchodky krátiť, tí chudáci, ktorí tu budovali tú republiku, nakoniec možná vieš, ako budú zomierať od hladu alebo skákať z okien. No ale prejdem, Pálko, ku konkrétnej pasáži, takých najzávažnejších, ja som si to počkrkol, lebo v roku 2005 bol Robert Fico tedy ako opozičník, ale bol ako predseda najsilnejšej strany Smer. A mimo iného, čiže bola to veľká odvaha tohoto inžiniera Františka Sigharta, bývalého námestníka generálneho riaditeľa Slovenskej záručnej a rozvojovej banky, ktorý mimo iného začal s takýmto úvodom k Robertovi Ficovi. Vážený pán a tak ďalej, Robert Fico cez a tak ďalej, poslanec a predseda strany Smer. Dovolím si vás informovať a zároveň upozorniť na niekoľko významných faktov, ktoré predznamenávajú vývoj politiky, riadenia hospodárskych a sociálnych procesov Slovenska už ako riadneho člena rozšírenej EÚ. Informujem vás aj preto, lebo vy ako predseda momentálne najsilnejšieho subjektu môžete významne ovplyvniť vývoj hospodárskych a spoločenských procesov nielen do najbližších volieb, ale predovšetkým po nich. Sme svedkami rôznych procesov, ktoré prebehli v bankovníctve, peňažnej a majetkovej sfére po divokej Mečiarovej privatizácii. Bola zvolená forma oddlženia bank a ich privatizácia. Po tomto ozdravnom procese, na ktorý sa museli poskladať všetci daňoví poplatníci, čoho priamym odrazom je stagnácia životnej úrovne obyvateľstva. Čiže ja som šokovaný teda z tohoto úvodu, keď bankári, dá sa povedať, že sú to všetci svojím spôsobom zlodeji bohatnúci na úkor druhých, že on si dovolil z titulu svojej funkcie napísať takýto úvod. A teraz preskočím niektoré veci, ale prejdem ku konkrétnym faktom. A citujem. Slovenská záručná a rozvojová banka, Eximbanka a Slovenská konsolidačná AS, ktorej úlohou je podporovať expanziu žralokov GNT, Pentagroup, Slavia Capital, Dividend Group, Lexovský Trust Holding, presunom klasifikovaných úverov do ich vlastníctva za promile skutočných hodnôt. Čiže rozumieš ma, tu už padá prvý mýtus,
keď ohľadom oligarchov a všelijakých tých mafiánskych skupín terajšia opozícia dáva vinu Smeru. Samozrejme, že oni v tom potom tiež pokračovali. Citujem ďalej. Naďalej vo forme štátnych zákaziek pokračuje odsávanie mnohomiliónových peňažných prostriedkov zo Slovenskej záručnej banky a Exim banky tými spoločnosťami, ktoré odvedú dohodnuté marže do stranických pokladní HZDS a SDKUDS. Dobre počuješ, Pálko, aj vy poslucháči. HZDS a SDKU. Týmto je úzka spolupráca deklarovaná a programovaná na najbližšie obdobie do parlamentných volieb v roku 2006 a možného pokračovania po nich. Čiže, abych to doplnil, veľmi dobre všetci vieme, že všetko to, čo sa rozkradlo za vlády zločinca, zlodeja a zakladateľa ponovembrového štátneho terorizmu Vladimíra Mečiara, tak táto pravicovo-fašistická chunta Dzurindovsko-Miklošovská, Kaníkovská a KDH-ská prakticky toto rozkrádanie následkom, prenesením kolektívnej viny na nevinných ľudí to hodili na ich plecia, znížili životnú úroveň, doháňali ľudí k sociálnym samovraždám a oni to museli zaplatiť, kdežto mečiarovskí zločinci si užívali. Takže pokračujem ďalej. Pre bližšie pochopenie vám, pán Fico, vysvetlím princíp načrtnutého. V období poslednej Mečiarovej vlády bol spoločnosťou Slovako Data, akciová spoločnosť, v ktorej má majetok a personálne prepojenie Vladimír Lexa, do Slovenskej záručnej a rozvojovej banky dodaný vnútrobankový počítačový systém za 154 miliónov SK a do Exim banky, ktorú vtedy riadil guvernér Ferdinand Orolín, dokonca za 193 miliónov SK. Systémy boli ale nekompatibilné od počiatku a dali sa využívať iba na klasické, primitívne písanie dokumentácie v Exceli a vo Worde. V súčasnosti na pokyn podpredsedu vlády Slovenskej republiky Ivana Mikloša pripravujú obe banky inováciu týchto systémov, na dodanie ktorých bude vybraný vopred určený dodávateľ, opäť Slovako Data akciová spoločnosť, ktorému bude navyše poskytnutá exkluzivita v poskytnutí preddávku v rozpore so zákonom. SDKU pozná spojenie Vladimíra Lexu na dodávateľskú spoločnosť, no zabezpečuje koordináciu tohoto obchodu prostredníctvom nastrčených osôb inžiniera Michala Krajčoviča, námestníka generálneho riaditeľa Slovenskej záručnej rozvojovej banky a guvernéra Exim banky inžiniera Ladislava Vaškoviča CSC. Úplnou tragédiou celého tohto podvodu je skutočnosť, že spoločnosť Slovako Data AS nie je spôsobila dodať požadované systémy na účely sofistikovaného, kompatibilného spracovania bankových produktov oboch bankových subjektov. Aj v tomto prípade ide o bezprecedentné odčerpanie značnej časti prostriedkov štátneho rozpočtu, keď do Slovenskej záručnej a rozvojovej banky má byť nová dodávka v objeme za 110 miliónov korún a do Exim banky údajne až za 150 miliónov SK a o 4 až 5 rokov sa môže obchod zopakovať. A teraz počúvaj. Zo zákazok je 30% určených a dohodnutých odviesť do pokladní SDKU a HZDS. Čiže o čom nám to ty, neviem, aký výraz mám použiť,
tí opoziční poslanci, čo oni nám to tu predvádzajú? Čo oni idú vyčítať Smeru? Veď oni boli takí istí. Čiže tu bola konkrétna kooperácia medzi SDK-DS a HZDS a to isté bolo aj pri rozkradnutí tých bank, kde 110 miliard museli naliať tak, že okradli o to daňových poplatníkov. Takže, Pálko, ja len čakám, že dokedy tento cynizmus tých opozičníkov, toto klamstvo bude trvať. Ináč, pokiaľ by mali niektorí poslucháči pocit, že tým nahrávam Smeru, nie. Ja ako publicista, ktorý, myslím, pochybujem, že má niekto na internete toľko článkov odpublikovaných ako ja, možno už ich je 400, ale ja jednoducho si nemôžem dovoliť byť jednostranný. Opakujem, Smer je v mojich očiach najzločineckejšou organizáciou, aká tu bola v histórii Slovenska. Dokonca, keď mám byť trošku taký humoristický a riadiť sa podľa renovovaného historika pána ex-prezidenta Gašparoviča, ktorý hovorí o 1000-ročnej slovenskej histórii, no tak v tej 1000-ročnej histórii Smer nemá v zločinnosti obdobu. Ale pozor, nemôžem si dovoliť tých normálnych priaznivcov Smeru hádzať do tohto vreca a považovať za zločincov, lebo ja poznám dostatok normálnych, slušných a čestných priaznivcov Smeru, ktorí sú hlboko sklamaní už z tej politiky Smeru a neraz som mal s nimi rôzne názorové výstupy, ale v živote bych si nedovolil hoc ktorému z nich sa mu vysmievať za to, že ten Smer ho sklamal. To by bolo zatiaľ z toho dokumentu z roku 2005, ktorý dostal tedy Robert Fico ako opozičný poslanec. A teraz, Pálko, prejdeme k ďalšej inej veľmi závažnej veci, pod ktorou je podpísaný, jak som ti hovoril, bývalý guvernér Exim banky Ľubomír Šlahor. Je to z novembra 2003. A má to nadpis Skľučujúca realita Slovenska, alebo skľučujúca slovenská realita. No a začínam. Toto bude trošku dlhšie, lebo je to obsiaľ, ale ja som len také základné časti vyberal, aby dostali poslucháči len tie najzákladnejšie veci. Môžeš, Vládko, v pohode. Prosím? Môžeš v pohode. No, vidíš, ledva ťa počujem. No. Takže začínam. Po parlamentných voľbách v roku 1998, po nástupe vlády Mikuláša Dzurindu, boli v Eximbanke v Bratislave vykonané personálne zmeny na postoch guvernéra, viceguvernérov, členov rady banky a členov dozornej rady zástupcami strán vládnej koalície SDKU, SDL, SOP, SMK. Výmenou garnitúry HZDS a SNS nebola dosiahnutá vyváženosť, určujúca zásadný obrad v podpore výrobcov a najmä vývozcov slovenskej produkcie, pretože zástupcami strán vo vládnej koalícii boli kreované do orgánov Eximbanky osoby, ktoré počas celého obdobia až do kreovania nových orgánov po parlamentných voľbách roku 2002 ďalej zabezpečovali kontinuitu zvýhodňovania klientov mečiarovskej privatizácie a najmä osoby prezidenta Šustera, ktoré pojal do strany občianskeho porozumenia. Pôvodnú skupinu tvorili výhradne členovia HZDS a SNS, nominovaní do orgánov Fondu národného majetku, AGB, SKB, Banky Slovákia, VUB. Ináč teraz sa budem čítať tie mená, to Danke Bobekovej bude veľa hovoriť. Jan Čošek, Hodorovský, Šolta, Kamaráš, Krajňák, Medveď, Longauerová, Petríček, Filo, ktorí k voľbám 1998, a teraz počúvaj, zmenili stranické trička
a financovali stranu jedného použitia SOP a SDL a Ruskovou markízou vyrobili ďalšieho socialistického prezidenta. Až po odvolanie z orgánov bank, štátnych podnikov a akciových spoločností s účasťou štátu táto skupina úzko spolupracovala. No a teraz sa podrž. S Pórom, Kyňom, Gabrielom. Symbiózou tunelovania v oklieštenej miere zabezpečovali po roku 1998 v Exim banke viceguvernér Petríček SOP a Borgula SDL. Vo VUB si zachoval post po výmene Gabriela Zavaškoviča Šolta z Jančošekovej skupiny, ktorý sa cieľavedome infiltroval do zakladajúcej skupiny, a teraz sa podrž, MESA 10 k Miklošovi, Zurindovi, Palackovi, Kinčešovi, Hoffmanovi a spolok. Krajňák ako nominant SOP zaujal druhý najvyšší post v slovenskom plynárenskom priemysle v čase Valkovho zastupovania vo Fonde národného majetku a slovenskom plynárenskom priemysle pri vymáhaní zmenkových súm Unibankov bol držiteľom niekoľkých duckov zmeniek v zátvorke, nezávisle od tých, ktorých vysporiadanie proforma vymáhali Valko s Kinčešom, konec zátvorky, a ich speňaženie presadzoval tzv. Súd mimoriadnym vyrovnávaním. Tu trošku na minútku preruším a chcem povedať, že dúfam, ktorí ste trošku informovanejší, že asi už vám napadlo, prečo musel byť advokát Valko zlikvidovaný a prečo doteraz nenajdú vraha. A tam si môžeme položiť otázku, ktorú si aj môžeme zodpovedať, že komu všetkému pomohla smrť advokáta Valka. No pokračujem ďalej. Po mnohoročných skúsenostiach môjho pôsobenia v špičkových švajčiarskych bankách my ako členovi Sociálno-demokratickej strany Slovenska, keď som zabezpečoval medzinárodnú spoluprácu aj z Labour Party súčasťou ministerského predsedu Tony Blaira v Anglicku, po dohode zo SDL bolo umožnené ako guvernérovi zvrátiť nepriaznivý vývoj v poskytovaní produktov a služieb Exim banky pre zvýšenie objemu vývozu Slovenska. K uskutočneniu zvratu dosiahnuť vyššiu efektivitu a plnú návratnosť poskytnutých finančných prostriedkov pre aktívne obchody, úvery a záruky som pokladal za nevyhnutné zaviesť využívanie finančných derivátov ako nástrojov zmierňovania rizika, ktoré vo veľkej miere využívajú švajčiarske banky, kde som mnoho rokov pôsobil. Moja kvalifikovaná práca vo švajčiarskych bankách a úzke kontakty s ich vrcholovými predstaviteľmi ma predurčovala k možnému, ale žiaľ, nerealizovanému uzatváraniu vzťahov pri čerpaní zahraničných úverov Slovenskej republiky za podstatne výhodnejších úrokových sadzieb v zátvorke rádovo až o 74% nižších. A teraz nech ma Danka Bobeková dobre počúva. Ako ich využívali ministri HZDS Kozlík a Maxson, koniec zátvorky, ktoré by boli umožnili pokračovanie niektorých už rozbehnutých investícií, ako diaľnice, tunel Branisko a vytváranie predpokladov pre splácanie a znižovanie zahraničného dlhu. Žiaľ, slovenská politická kultúra je poznačená minulosťou, ktorá neumožňuje vybočiť zo stereotypu zlodejských, klientelistických, rodinkárskych tradícií, maximálneho zneužívania moci, ku ktorej dospeli vždy, znova opakujem, vždy doposiaľ všetky vládnuce koalície
oklamaním a dobehnutím občana. Prehlbuje sa rozpor medzi umelo vytvorenou skupinou vlastníkov výrobných prostriedkov a statkov, korporatívne spojenou s držiteľmi vládnej moci a na druhej strane s ostatnými občanmi, ktorí sú čoraz vo väčšej miere v postavení, teraz počúvaj, námedznej pracovnej sily, odkázaní na milosť alebo nemilosť štátno-monopolistickej mafie. Čiže to on už si dovolil v roku 2003. Čo sa vymýka z rámca trhových krajín združených v OECD. Tu aspoň dvoma vetami doplním. Predstav si, Pálko, čo pre tohoto človeka, ktorý bol zvyknutý a vážený vo švajčiarskom bankovníctve, kde takéto niečo nepoznal, zrazu, rozumieš ma, musel na Slovensku tomuto čeliť. Pokračujem ďalej. Toto je zaujímavé, čo si jeden guvernér dovolil. Experimenty nazvané reformy ako virtuálne predstavy sú iba završením chaosu a nekoncepčnosti vyúsťujúce v genocídu obyvateľstva a vykrývanie miliardových strát spôsobených doterajšími politickými garnitúrami pri privatizácii a realizácii väčších investícií. Diaľnice, tunel Branisko, železnice Slovenskej republiky. Čiže, Pálko, už tu on naznačoval vlastne, že naši politici v službách západu toho najvulgárnejšieho kapitalizmu išli likvidovať vlastný národ a prepožičali sa k tomu, že robili ekonomické pokusy na tomto národe. A pokračujem. Diktátom Mečiarovho vládnutia sa postupne vyagregovali korporácie, koncerny, holdingy či trusty. Pentagroup, GNT, Slavia Capital, Istro Capital, skupina mixu sústredeného v Sipoxe okolo Majského a najrozsiahlejší mix, a teraz dobre počúvaj, okolo Mesa 10. Čiže tento chrapúň, Ivan Mikloš, ktorý tu má plnú hubu všelijakých reforiem a neviem čo toho, pokračujem, okolo Mesa 10, prelínajúci sa s predošlými, ešte raz opakujem, s predošlými, kde jadro tvoria predstaviteľa SDKU a DS, Mikloš, Zurinda, Palacka, Kinceš, Šolta, Kaník, Nižnánsky, Kojda, Vaškovičovci. Nakoniec, jak Danka a ja vieme dobre napríklad prepojenie Kojdu na mafiánsko-zločinca Petra Sýkoru o ich nekalých obchodoch, keď mu tento priamo vyzrádzal štátne tajomstva. Pokračujem. Aj toto bude pre Danku veľmi výpovedné. Už vo funkcii ministra hospodárstva Ľudovít Černák koketoval so Slaviou Capital, prezentoval jalový exhibicionizmus pri vysporiadaní Mečiarovej privatizácie v DMD Holding a Naftak Belly v súčinnosti s vtedajším prezidentom Fondu národného majetku Ľudovítom Kaníkom. Práve tým špinavým Kaníkom, ktorý teraz na Smere nenechal jednu suchú nitku a ktorý tu vystupuje ako ochranca slovenského národa. Vyústil v šachový pad bez výsledku. Servilnosť Ľudovítovi Černákovi opetovala Slavia Capital ústretovosťou pri poskytovaní smiešných 150 miliónov slovenských korún pre Sitno Holding, ktorého je konateľom na odkúpenie PPS Detva a veľkodušne sa Spisky Vajda zasadil o túto privatizáciu práve jemu, napriek tomu, že bol z pozície ministra povinný zabrániť úpadku a znehodnoteniu PPS Detva a zachovať si civilnú výrobu rýpadiel, nakladačov a iných
mechanizačných zariadení, ktoré v rámci RVHP pre nutnosť výroby a vojenskej techniky nestačil vyrábať pre vtedajší trh. Iniciatívy Ľudovíta Černáka došlo k vykradnutiu a likvidácii aj Danu, Biaprintu a Poštovej novinovej služby v kooperácii so Srníkom. Podobne kooperoval vo funkcii ministra hospodárstva Ľubomír Harach a Pentagrove, čo završil zázračným odpredajom akcií východoslovenských železiarní v posledných minútach obchodovania a tým si zabezpečil definitívnu perspektívu u jedného z najbohatších zo slovenských žralokov. O akej dôveryhodnosti krajiny je možné hovoriť, keď predseda strany Aliancie nového občana Pavol Rusko, príznačne prezývaný Slintoš Farizej, rafinovaný zákerný manipulátor, odvolal z údajnej politickej neposlušnosti svojho ministra Roberta Nemčiša, aj to bude čosi pre Danku. Skutočným dôvodom bola ríco-slovenská forma riadenia hospodárstva krajiny a samoobchodovanie za sprostredkovanie prílevu investícií na Slovensko. Robert Nemčič bol posledným, no rozhodujúcim článkom pri rozhodnutí a presadení mesta Trnava a poskytnutia štátnych úľav pre francúzskeho investora Peugeot na vybudovanie nového výrobného závodu, za čo dostal zaslúženú províziu 6 miliónov eur, no odmietol poskytnúť z nej 50% na stranícke účely ANO. Minister Nemčič predvídavo v hrozbe svojho odvolania uzatvoril opciu na predkupné právo 2% akcií z Transpetrolu pre Jukos iba so súhlasom podpredsedu vlády Ivana Mikloša, no bez vedomia vlády Slovenskej republiky a Fondu národného majetku. Týmto individuálnym aktom poškodil pozíciu štátu pri budúcom odpredaji dôvodných 51% akcií. Jeho nástupca Rusko rozvinie privátne obchody do ešte vyšších dimenzií, čo už naznačil personálnym obsadením svojich ľudí na ministerstve a okamžitou cestou do Soulu. Je pozoruhodné, že takmer všetci poprední funkcionári demokratickej strany sú zainteresovaní na zmenách vlastníckych vzťahov na Slovensku, nezávisle od Mečiarovej privatizácie a rozkrádania bývalého transformovaného socialisticko-národného majetku na štátny. V článku Gavnery už vedia hovoriť, obliekať sa, žartovať, uvedenom v SME dňa 2.8.2003 Jan Langoš na otázky, ktoré organizácie sú napojené na tajné služby. Penta napríklad odpovedá: nie, Penta sú draví mladíci, ktorí sa vedia pohybovať v džungli, v ktorej neexistuje konkurencia. Takže taký to bol skutočný vzťah k demokratickej strany a tzv. Pravice k Pente. A pritom dneska ich pohrobkovia, ktorí vtedy boli v parlamente, všetko zvaľujú na Ficov Smer. Pálko, ale vieš čo, ja nejak, lebo toto je ešte dosť obsiahle, pokračoval by som na budúce, aby sa dostala k slovu aj Danka Bobeková. Jasné, Vládko, ty si tu prakticky spomenul. Pálko, dobre, lebo ja ťa vôbec nepočujem, neviem, čo sa robí. Toto sa mi ešte nestalo. Dobre. Dobre, Pálko, takže ja týmto ukončím a budem pokračovať na budúce, aby aj na Danku Bobekovú zvýšilo. Jasné. Dobre, Pálko. Maj sa krásne, ďakujeme ti Maj za sa, Pálko, príspevok. pekne. Ahoj. Čau. Čau. Ja iba tak dokončím, že Vladimír pomenoval od prapočiatku sveta v podstate celý taký ten úzol a niekoľkokrát sa opakujúce mená, ktoré raz boli na tej strane,
pokiaľ ste pozorne počúvali, tak tu je, myslím, si prapôvod všetkého toho zla, ktorý na Slovensku teraz zažívame. No tak ideme k druhému hosťovi, k Danke Bobekovej, či nám má niečo nové povedať. Takže točíme Danku. Haló, tu je Pálko Šedivý, Slobodný vysielač bez cenzúry. Danka, s tebou sa počujem ako? So mnou sa počuješ zle, pretože doteraz mi nešiel paradoxne Slobodný vysielač a teraz ťa zle počujem. Teraz zase nejde Vladovi, ako som počula Slobodný vysielač. Ale počujem ťa ako tak. Takže počujeme sa. Mm-hmm. Vladka si počúval a ten tam spomínal nejaké mená? No počúvala som ten záver, z ktorého ja som úplne unesená, pretože všetky tie mená poznám, boli v mojom reťazení a nakoniec ja jedna nepodstatná 5 miliončina Slovenska som dospela k tým istým záverom a stačilo mi k tomu mafiánske dokumenty a dokumenty z daňových úradov, všetky tie mená poznám a ak by ich poznali tak ako ja, tak by vedeli, čo sa deje aj v Eximbanke, kde tí starí boli prepojení na mafiu, teraz je tam Igor Lichnovský, tak k tomu sa dostanem tiež, k tým firmám, ktoré sú prepojené na konkurznú mafiu a tunelovali. Takže to nepovedal Vladimír nejaké nové mená. To tu je od roku 1989. Akurát, že sa to dostáva na svetlo Božie a že to môžu občania počuť. Žiaden Smer, SDL, alebo jedna banda zlodejov, ktorá si to v roku 1989 a dávno pred ním pripravila. Tie statusy si nevymýšľame, to si my nemôžeme dovoliť, lebo by nás skantrili skôr, ako by vyšlo slnko. Čiže my môžeme len opisovať faktografiu a o to sú nervóznejší, o čo viac faktografie sa dostáva na svetlo Božie, Pali. O tom to je. Mhm. A nakoniec ja som teraz písala statusy, čo sa deje práve v tejto dobe. Spomínal tam mená Kozlík, Maxon, Baco a tak ďalej. Ja som už napísala statusy o tom, ako si dohadzovali tie dotácie. Napísal kamarát kamarátovi, navýšili sa dotácie a nech občania pozorne počúvajú, čo sa deje dnes. Podnikatelia a tak ďalej. Oni vyžrali štátny rozpočet a 20 rokov robia to isté. Ktorý podnikateľ dnes dostáva miliónové dotácie? Zakladajú si nové družstva, Chmelinovci sa tiahnu s Bacovcami a Maxonovcami a Spúrnymi a Grácovcami. Nestačilo im, čo všetko vytunelovali. A prečo potrebujú uzurpovať nové územia, ovocinárstvo, poľnohospodárstvo? Zase idú vyžierať milióny a tu nejakí gaunery nastrčení politickými stranami, soploši, idú občanom, tvorcom hodnôt ponúkať akési základné žobračenky. A oni kradnú a tunelujú ďalej, Pali. V tom je podstata. Pretože my to máme čierne na bielom a opečiatkované. A ak sa tento národ nespamätá, títo grázli ho už položili na kolená a položia ďalej. Ale chcela by som povedať niečo, keď môžem, na adresu politických strán. Títo šašovia a poskokovia, mafiánov a oligarchov klamú občanov nebývalým spôsobom, lebo ja si to môžem dovoliť povedať len na základe všetkého prežitého. Ja som oslovila Oľano, pretože každý král potrebuje šaša, tak si ho vyrobil, Hlina, Matovič a spol. Dodnes mi nikto neodpovedala, oslovila som všetkých poslancov. Ja som stepovala v Slovenskej národnej strane, po obede mali mať predsedníctvo. Vyspovedali ma o všetkom, o čom chcem hovoriť. Predsedníctvo aj Danko už prichádzali, ako mi povedala sekretárka, ale dodnes sa mi nikto neozval. Tu oni odvahu nemali. Galka som si vystepovala v parlamente. Poochvietal sa tam pred kamerami, slúbil mi pomoc, viac sa neozval. To isté Nicholson. Táto moc sa bojí ľudí. Klamú a klamú a klamú, lebo ak sa im toto rozsypá a pôjdu sa spovedať, tak oni pôjdu všetci za mreže, ak tu bude tá sila. Pretože oni to kradnú denne
A ja navyše od tých mien, čo povedal Vladimír, Ľudovít, Černák a títo všetci Kaník, tí by mali utekať veľmi rýchlo a prvý, prepojení aj na zbrojársky priemysel, aj na všetko. A Šuster to isté, však je s doktorom Kolárom z Monaka tiež vo firmách, ja tie mena poznám osobne. A ja sa iba desím toho, čo sa deje na Facebooku a na sociálnej sieti. Oni ľudí zahatujú kravinami, zahlcujú blbosťami, a potom občan nemá absolútne šancu vnímať veci verejné. A ak sa z tohoto nespamätá, že dnes a denne tí istí dostávajú miliónové dotácie, potrebujú likvidovať ľudí, či už za mreže, alebo dobodať, alebo prestreliť hlavu, tak zakiaľ sa to občana priamo netýka, zatiaľ ho to netlačí, ale táto špinavá mafia, ona zastaví každého. Nezastaví tých, ktorí sa mafie neboja. A ja som tá najposlednejšia, ktorá sa týchto grázlov bojí, pretože ja ich poznám a mnohých aj osobne. A tá situácia je zo dňa na deň horšia. Mhm. No? A tiež ja si myslím na všetky médiá totiž. Slobodný vysielač si môžem vážiť, pretože veľa ľudí počuje, že mafie sa báť netreba, to sú obyčajní poserovia, tí sa aj teraz klepú, aj ten ušatý Zoroslav, ktorý mi zničil zdravie mojich detí. To je gauner najhrubšieho zrna, ja tu mám jeho trestné spisy, kde kradol ako straka, neviem, kde by nabral impéria v HTC Holdingu a v Brezne a cez Považskú Bystricu a celé Trenčianske Teplice, keď je to lenivé ako taký chobot, ktorý mal na všetko svojich ľudí. A národ ich nespomína. Zoroslava Kolára a ďalšiu konkurznú bandu s konkurznými sudcami, ale tu spomínajú nejaké pofiderné mená Fica a ja neviem koho, ako keby to vytuneloval Fico. Však to je choré a to je zvrátené. To boli jedna čvarga. Mečiarom počínajúc dodnes majú smolu, že my tu máme tisícky a tisícky dokumentov, že už nie sme sami, že tu máme SMS-ky Ľubici Kolesárovej, že tu máme e-maily, ktoré písal doktor Božka, že tu máme veci, keď sa ľudia už veľmi báli a teda majú smolu, že my sa nebojíme. A ak toto nikto nezastaví a nezačne spomínať mafiu a zločincov, tak to môžeme zabaliť. A je to vybavené. Ja ani neviem, čo by som k tomuto dodala. Majú tisíce statusov, majú tisíce informácií a zdieľajú tam teraz 20 vlkov, alebo ja neviem, čo to ide teraz z toho Ruska od Putina, ktorým ja držím palce. A Slovensko nemá iné starosti. Len idú voľby, opíjajú ich rohlíkom a ani za ten svet si nekliknú na obchodný register, kde mladí inžinieri vedia, že si lacno zarobia, vznikajú stovky nových firmy fiktívne, kde sa tuneluje, pretože červené čísla na FOAP ešte nikomu nič nepovedia. Ten pravý bordel sa robí v tých firmách. A odkrúcujú si to biele kone. Ja to tým bielým koňom, portálským, žihárovským, galantským zo srdca prajem, aby ich začali teraz šrubovať. Lebo inštitút bieleho koňa sa bojí riešiť každý, lebo by zabudli a nevedeli kradnúť. Obchodný register v bordeli nezodpovedá ani Kažimír, nezodpovedá ani Borec. Lebo pán premiér lietá po Váhostave, tam žobre u finančníkov prachy pre živnostníkov a pán prezident po generálnej prokuratúre, lebo sa im rúca domček z kariet. To je celá sranda na Slovensku a je to sranda. A kto to robia ústavní činitelia, ktorí tu nechali rozkradnúť krajinu? Danka, mňa tak napadá jedna taká vec, že v podstate o čom sa tu my stále rozprávame, je to nejaká skupina ľudí. Túto skupinu ľudí môžeme rozdeliť na tých aktívnych zlodejov, alebo takých, čo o nich ani nevieme, čo proste len sa im hrnú všetky tieto... A prečo by sme nevedeli, Pálko? Prečo stále rozprávame, že nevieme? To sa naučili už aj v Slobodnom vysielači, vieme, čo by sme nevedeli. Každý to vie. Len je každý zasratý a posratý, pretože ešte stále na tom profituje. Vieme, kto sú zlodeji. Teraz ich Vladimír pomenoval a menujeme ich všetci, ktorí máme dokumenty. Veď ma počkaj, nechaj ma dohovoriť, že máme takých, že ktorí sú tí aktívni zlodeji a potom sú nejakí prisluhovači. A tak ako Vladimír rozprával, boli tam síce nejaké mená,
ale tá vláda, alebo prakticky, mne to tak pripadalo, že Vladimír drží nejak trošku stranu Smeru a Smerákom. Tiež nemôžeme hádzať všetky do jedného vreca, ale v podstate, čo čítam, tak ja neviem, čo Smerák to pomaly zadubenec. Ale... Ja si myslím, že aj ja som Smeráčka bývala, a že čestní Smeráci ani netušia, čo robia gaunery, ako je Glváč, ako je ďalšia táto banda, lebo ľudia si nemôžu uvedomiť, že by to mohli byť vôbec biele kone nejakého zločinu alebo nadnárodného zločinu. A ja som bola Smerák a bila som sa za Fica zubami nechtami. No lebo som si dnes sypem popol na hlavu, že som bola sprostá ako bota, bez informácií. Jednoducho je tu mafia, ktorej vládne politika. Odpalcuje Lašáková zákony, aké potrebujú, tí tam pootáčajú krkom, zákony schvália a nie je toho Boha na Slovensku, ktorý by ich novelizoval. A už vôbec nehovorím o korupčníkoch v prokuratúre, v polícii a na súdoch, tých vyšších, lebo tí nižší sú slušní. Aby toto začali riešiť, veď tu netreba revolúciu. Tu treba, aby sa títo gaunery skorumpovaní a títo zlodeji odstavili od Válova, čo je na tom zložité. No. Ale nesmú každého skántriť, kto má dôkazy. No počkaj, ale ja som aj tak ešte nedohovoril, že poďme to tu tak trošku podeliť, že kto je ten, čo stojí za všetkým. Tam určite nebude nejakých 1 000 000 mien, že tam bude zo pár ľudí, ktorí proste narábajú s bábkami, ktorých máme vo vláde a v parlamente, ktorí sa v parlamente a vo vláde len menia. Pálko, my opakujeme 1000 raz, že toto bolo pripravené pred rokom 1989 a každý, kto sa naučil čítať a písať a má v poriadku prsty na pravej ruke, tak si poklíka obchodný register, kedy si oni pozakladali štátne firmy, kedy tieto štátne firmy rozhodli, tam tí darebáci, ministri a na ministerstvách pôjdu ako privatizačné projekty, kedy ich posunuli zlodejom na Fonama a pozemkový fond, kedy ich svojich súkupníkom predali, kedy im znižovali ceny obstarávacie za privatizáciu, kedy im odpúšťali úroky z úrokov, kedy sa nabalili a kedy kradli spoločne. Čiže pripravovali im zákony, v zmysle zákonov nás okradli, vtedajších, áno, a oni kradli Širinov a kradnú dodnes ďalej. To všetko bolo pripravené, mali k tomu nadnárodných štvancov, ktorí sem prišli z Izraela, odtiaľ potiaľ, áno. Bola tu skupina okolo tých firiem Zuzany Herichovej, ale komuže by sa to našim historikom a politológom, prečo by to oni študovali a hovorili, keď by viac nemali zarobené. Tak ako my nebudeme mať zarobené, lebo budú robiť všetko preto, aby nás tu, keď nás neskantria fyzicky, ekonomicky zlikvidovali. Je to zločinecká banda a s tou zločineckou bandou sa môžu vysporiadať len slušní policajti, prokurátori a sudcovia. Na čo tu je revolúcia a krv? Krvi je dosť v kyseline a neviem kadia v známych a neznámych hroboch. Lenže život človeka má pre občanov tohoto štátu nulovú hodnotu a mínusovú, pokiaľ im neskantria blízkeho, aby ochutnali, čo je mafia. To je celé. No dobre, a teraz sa dostaňme k tomu, že budeme mať policajtov, budeme mať sudcov, ktorí budú dobrí, ktorí budú sa snažiť robiť tak, ako sa má. Vyšetriť, prešetriť, zatknúť, zatvoriť. No a? Čo je to problém? 3 poschodia v Leopoldove a vyhnať tam, čo sú tí nevinní? Však to nie je problém. Lenže oni si dajú talár, zoberú napríklad od Kolára 1 000 000 a idú ďalej, rozumieš? No. Ty si myslíš, že on nás mohol zlikvidovať? Tá korupcia tu je? Tu je korupcia, to je celý problém. Každý sa nechá zaplatiť. Lebo ešte stále sa má pri tom dobre. Ale že on ubližuje svojim deťom a budúcej generácii a ešte títo hochštapleri mladí idú slúžiť mafii do fiktívnych firiem, vôbec si neuvedomujú, čo robia. Oni už nemajú z čoho krádnuť, oni zadlžujú deti. A my čítame z dokumentov, ja ich tu mám za 22 rokov. To boli takí hajzli na tých ministerstvách a v politike, že ja ti garantujem, že toto je jediná krajina, kde si toto mohli beztrestne dovoliť. Taká už byť nemôže. Aj to tu tak vyzerá. No aj to tu tak vyzerá, no ale tí istí v podstate sedia v tom parlamente aj vo vláde, oni to znamená len točia, takže keby aj... Ale nie, oni sú navyše hlúpi, však oni vôbec netušia, o čom tu ja točím, alebo Vladimír Pavlík, o čom to tu píše a hovorí.
Veď oni si tam prídu pre svoj plat, poväčšine tam je prázdna sála. Lašáková je schopná zdvihnúť palec, hoď mi všetci doteraz napísali, ako mi držia palce, to je možno aj tej Lašákovej, áno. Tam je prázdny parlament, tam sa hádajú, absolútne nerozumejú, čo sa deje vo Váhostave, absolútne nerozumejú, prečo tam bola nastrčená mladá reštrukturalizačná správkyňa, že sú za ňou Kánovci a tak ďalej, všetko prepojené na konkurznú mafiu a každý sa tu tvári, že tomu rozumie. No tomu rozumejú veľké gulové, však oni ani nevedia, o čom tam točia. Ale veď v poriadku, ale tá mafia... To nie je v poriadku. Ja viem, že to je, počkaj, ale to, čo hovoríš ty, že to je v poriadku, ale že tá mafia tu bola, už hovoríme od toho 89. ešte predtým to bolo všetko nachystané, pripravené, uzákonené. Ale no? že ako sa teraz dostaneme k tej zmene, keď v tom parlamente sedia tí istí, ktorí vládli, ja neviem, pred 3 rokmi? Tí, čo sú za to platení, nech ich títo voliči pošlú do prdele odtiaľ konečne, lenže oni nepôjdu, lebo oni si tu teraz dajú billboardy, slúbia žobračenky občanom, áno, že im dajú minimálnu mzdu, občan zatlieska, hodí im tam lístok a ideme, kde sme boli. Takže potom je tu tá druhá alternatíva, vyhádzať ich odtiaľ a chlapi nech sa neserú tam pri pive, ale nech sa pozrú, čo sa tu deje, nech zdvihnú rike, lebo zatiaľ to tu riešia ženy. K tomu som sa chcel dopracovať, že hovoríme, že netreba revolúciu, ale na druhej strane tá revolúcia si myslím, že bude nejaká potrebná. No ak to nepôjde po dobrom, že si to láskavo tí na tom vršku neuvedomia, že okrem toho, že sa tam naslopú po obede, ako tie upratovačky to tam povláčili odtiaľ tej fľaše alkoholu, čo sme videli, a že tam pred kamerami nebudú hrať divadlo, ale že si uvedomia, že berú veľké platy a naopak by občanom mali všetko vrátiť, pretože najväčší zlodeji dnes berú veľké dôchodky, nechali vykradnúť krajinu a títo ľudia mladí, ktorí musia svoje rodiny živiť, im z tej almužnej sa musia skladať na ich platy. Generálnemu prokurátorovi, policajnému prezidentovi, že pozdravujem. Aj, no, hrúza. Žiadne aj. Nechali sme to 23 rokov. Dokumenty sme nemali. Nevedeli sme, ako sa to udialo. Je to veľký hnus. Ja som povedala pre dnešok všetko a myslím si, že sme povedali už toho toľko, že by sme to mohli aj zabaliť, vyložiť si nohy na stôl. Na čo ďalej? No to už je vec tých, ktorí tu je 5 miliónov. Takže čo ďalej? My sme povedali všetko a nech sa spamätajú alebo nespamätajú, mne to môže byť tak akurát už jedno. Ja som prišla o dieťa, mne zlikvidovali zdravie mojich detí, ten ušatý smrad Zoroslava, všetká banda, takže mne to môže byť akurát dole zanc, ja si vyložím nohy na stôl a robte. Je tu 5 miliónov ľudí, 2 milióny dospelej populácie, sú tu podnikatelia, slušní policajti a prokurátori, no nech sa neposerú z tej mafie. Myslíš, že ešte máme nejakých slušných prokurátorov? Ja som s takými hovorila, slušnými vyšetrovateľmi. Ja si nemôžem sťažovať, ja poznám aj slušného sudcu, ja poznám aj slušných vyšetrovateľov, až na to, že tí gaunery im to pozhadzujú zo stola. To je celé. Lebo zavolá Zoroslava, Chovanec a takíto všelijakí hajzlíci a on mi to povedal do očí, my sme schopní všetko zhodiť zo stola. No tak nech zhadzujú zo stola. No potom čo s tým teda ďalej? Tak možno slušný vyšetrovať. Ja čo som vedela, ja som občanom posunula, zadarmo som to urobila, písalkovia si dajú zaplatiť za kraviny, za klamstvá, aby tu národ opili rohlíkom. Národ nech sa rozhodne, však ja tu nie som nič, ja som 1,5 miliónčina občanov. Ja som si to napísala, mňa o to požiadal aj darca dokumentov, ja ho nemôžem sklamať. Ja som v obraze, ak to nie je v obraze, nech tu tlieska tým debilom. Lebo je to horšie, ako si ľudia myslia. Je to oveľa horšie. Je to akože veľmi zlé. A nakoľko ty ešte akože si predpokladáš, že to bude ešte takto zle? Myslíš, že po voľbách sa niečo zmení? Ja to však tu je pred krachom. Čo akože nakoľko si myslím? Keď niekoho zadlžujú a zadlžujú naše deti, tak majú všetko vybrakované. Videl si Kažimíra, tváril sa jak kyslá uhorka. A musel za neho hovoriť premiér. Ten vie tak o reštrukturalizácii toľko, ako ja o jadrovej energetike.
A borec to je to druhé. Bordel v obchodnom registri a jeho sudkyne si súdia, ako sa im zachce. Má tam polmetrový spis namiesto toho, aby ho zaniesol prokurátorovi. Že tu je zločin, že tu sa kradne, že tu sú sfalšované daňové priznania, červené zisky v mínuse a máme tu miliardárov a milionárov. Ale rozbila by som im tie ich hlavy. Danka, rok 2016, pôjdeš voliť? Ja nevolím, ja tých hochštaplerov nechcem ani počuť o nich. Ja som nevolila ani Kisku, ja viem, kto je Kiska, ja nebudem v živote nikdy na Slovensku voliť. To je pod moju úroveň a dôstojnosť občana, aby som ja volila štátno-mafiánskych chobotničiarov. Nechcem o nich počuť. Čo radíš občanom Slovenska? Ku komu? Občanom Slovenska, čo by si poradila? Tak? Ja si myslím, že občania sa prebudzajú a myslím si, že boli sprostí rovnako, ako som bola kedysi sprostá ja. Nemala som informácie, nemala som nič. Opíjali ma tu rohlíkom, že je hospodárska kríza. Takmer som im uverila, aj keď som videla, že kradnú vo vodárniach. Tak ma vyšupli von, však všetkých vyhádzali, kto chcel šetriť verejné zdroje. Dali nám 300-eurové dôchodky, čo má Zoroslav na 2 kávy, keď si tam zoberie nejakú ščandu a to je vybavené. My sme im tu zachraňovali peniaze, tvorili hodnoty a oni nás vyhádzali z roboty. No tak nech sa občania tešia, však boli ričovlezi. A netvrdím, že sú hlúpi. Nie, oni nemali informácie. Ja som bola sprostejšia ako sprostá kedysi. Dnes si to nemusím už povedať. A dnes, keď budú mať informácie, myslíš, že sa nebudú bať? A čoho, keď sa ja nebojím? Však mňa počúvajú, mňa sledujú každý deň a mne sú ukradnutí. Mne môžu tak fúkať práškový cukor do ucha. Ja mám pravdu, ja sa ich vôbec nebojím a oni nech mi preukážu, že ja tú pravdu nemám. Lenže držia všetci ústa, lebo len čakajú každý deň, ktorý trestný spis vytiahnem. Veľmi dobre vedia, že ja mám pravdu. Čo myslíš, aký trestný spis teraz si ma vykolejila trošku? Čože? Aký trestný spis myslíš? Asi ma trošku hodila mimo. Ja ťa vôbec nepočujem, pretože tí debili zase niektorí nás tam nejak to, lebo mne už v uchu hučí znova. A tak niekto to zase počúva, lebo im patrí všetko. Eurotel, Globtel, O2 a ja neviem, čo im patrí, Paluško. Takže som ťa počúvala, veľmi som sa snažila, aby som ťa počula. Dobre, nechajme to tak, Danka. Čas máme už aj tak, už len asi poslednú minútku. Ja ti veľmi pekne ďakujem, budem kričať, dobre? Už ma počuješ? No. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že sme zase trošku vymývali oči občanom. Akurát ešte mi tu stále chýba tá rada, že čo ďalej, čo s tým ďalej. No tak dať ich za mreže, nepočul si ma, tam je taká klietka, tam pôjdu do výbehu, ako aj tam tí nevinní, čo sú mnohí, a tam niektorých ani na slnko nepustiť, nedať im vodu a týždeň jesť a oni sa spamätajú a budú hovoriť. Veď to je aj pre nich nachystané. Danka, dobre. Ďakujem ti veľmi pekne, rozlúčim sa s tebou. Majte sa pekne, pekný večer. A ja tebe ešte prajem pekný večer. Takže toto bolo na dnes bez cenzúry. Všetko. Ja sa s vami tiež rozlúčim zo štúdia. Prajem vám ešte príjemný podvečer. No a hlavu hore rozdýchať a porozmýšľať o všetkom, čo sme vám dali v relácii vedieť. Takže príjemný večer vám prajem ešte raz.